Ty si celý ten proces umelého oplodnenia predstavuješ oveľa jednoduchšie ako to je. Prečo ma odhováraš? On vie, aké je to pre teba dôležité. Pardon, ale Martin nie je jediný chlap pod slnkom. Môžeš mi vysvetliť, prečo on neklameš? Totálne si prekrútil, čo sa v tom parku stalo. Vedel som, že prídeš. Veď som ti neodpísala. Práve preto som to vedel. Takže by sme to mali vyriešiť teraz. Raz a navždy. Počúvam. Mama na prenájom. Už teraz na Vojo a dnes o 17:55 na Markíze.